Pomôžte mi, prosím vás, pekne vás prosím, pomôžte mi, prosím. Ako ti mám pomôcť? Povedzte im, aby ma nechali odísť a je to... To nemôžem urobiť. Prečo nie? Bola si s nimi a dopustila si sa rovnakého trestného činu. Ale viete čo? Ja nepatrím do tej partie, ja s nimi nechodím, ja ich ani len nepoznám, naozaj. Nebola si tam, keď došlo k tej roztržke? Áno, bola som tam. Takže? Ale len čistolinkou náhodou. Išla som do toho baru odovzdať odkaz jednému chalanovi, ktorý je môj sused a býva u nás v dome a pracuje tam ako čašník. Aha. Išla som len oznámiť, že jeho žena už bude rodiť. A zrazu sa tam strhla tá veľká bitka. A ja s tým naozaj nemám nič spoločné. Prisahám. Naozaj nie? Naozaj. Bolo to tak, ako vám hovorím. Musíte mi pomôcť. Len sa pozrite, ako je neskoro. Doma na mňa čakajú moji rodičia a úbohá Kandelária musia byť nasmrť vystrašení. Určite si už budú myslieť, že ma zrazilo auto, alebo dokonca, že mi už odzvonil umieračik, alebo ja neviem, už nestihnem prísť domov na čas. Jediné, čo chcem, je vypadnúť aj z domov. No tak, len ma nechajte odísť. Povedzte Polišom, aby ma pustili, áno? Prosím. Dobre, Maričuj. Už neplač. Ale nebola to len tvoja vina. Veď vysvetlíš tvojim rodičom, ako sa to celé stalo. Ale čo, ak mi neuveria? Pomôžte mi, seňor. Zariadte, aby ma pustili. Nebuďte na mňa zlí. Veď vám vravím, že som nevinná. Prosím, urobte to aspoň kvôli Kandelárii. Ale to už hej, keď vám každý deň prídu vaše šaty pekne vyžehlené a pekne vypraté a každý deň si oblečiete svoje kvádro čisté a Kandelária si môže ruky zodrať. A ja vám ich každý deň nosím a nosím a nechýba vám ani jeden kus vášho oblečenia. Dobre. To je kvôli Kandelárii. Dobre, ja o tom nemôžem rozhodnúť. A kto? Počkaj ma tu. Hneď príde. Počkaj. Do čerta. Ide o to dievča, doktor. Čo tu robí? Prečo nie je s ostatnými? Ona do tej partie nepatrí. Nie? Nie. Zatkli ju omylom. V čase tej bitky bola na diskotéke čírou náhodou. Áno. Išla odovzdať odkaz čašníkovi, ktorého žena práve rodila. Je veľmi vystrašená, doktor. Myslí si, že ju rodičia zbijú. Vyzerá ako dievča z dobrej rodiny, ktoré nechodia neskoro. Mimochodom je príbuznou jednej práčky, ktorá pracuje pre moju manželku. Takže ty s tým problémom na diskotéke nemáš nič spoločné? Vzhľadom na to, že je nevinná, mohli by sme ju nechať odísť, nemyslíte? Iste, doktor. Nezatkneme ju. Ale ste si istí, že do tej partie nepatrí? Nie, ani ich len nepozná. Tak čo? Môžem odísť? Áno, dievča. Môžeš odísť. Vďaka, seňor. Ďakujem. Ďakujem vám obom. Boh vás za to odmení. Veľmi vám ďakujem. Vidno, že bola veľmi vystrašená. Asi sa ešte nedostala do problémov tohto typu. Vidno, že je to skromné a hanblivé dievča. Je taká anielská. Je príjemné vedieť, že na svete ešte existujú mladí ľudia ako ona. To áno. Prepáčte, pardon. Prepáčte. Čo ty tu, Maričovi? Nič, Pončito, len som šla okolo. Tak sa maj.
Skoro som nocovala v base. Ale som vonku. Ostatní nech idú do čerta. Iba si zo mňa uťahovali. A nabádali Amadora, aby ma otravoval. A teraz nech za to pikajú. Nech. Čo už. Ten doktor je fešák. Taký manžel je asi snom každej ženy. No ale nie. Spomínam si na tú hroznú hádku, ktorú mal so svojou ženou. To nebolo pekné, nie. Podľa mňa sú všetci muži celkom rovnakí. Nik nie je výnimkou. Ani on. Zdravím. Ďakujem. Už mi neutečieš. Klamárka.